Kultúrny život v Žarnovici bol istého času úzko spojený so životom a prácou Eduarda Drienku. Nepochádzal zo Žarnovice, ale v našom meste prežil takmer celý svoj život. Na prelome rokov si pripomíname výročie jeho úmrtia. Zomrel na Silvestra 2011 vo veku 72 rokov. Vzťah k umeniu zdedili po ňom jeho céry a vnúčatá. V jeho šľapajách doteraz kráča najmä staršia dcéra, magistra Ingrid Káčerová. Pripomeňme si teraz Eduarda Drienka obrazom v troch filmových záznamoch ako učiteľa, porodcu a harmonikára a pripomeňme si tiež jeho osobu a tvorbu. Stále rozmýšľame, čo by sme tak asi písali.
teraz, kto bude chcieť, tak zodvihne na ruku a na hlavicu a povie svoje pocity pri tej výpe. Hej, skúsime teraz. Kto mi vie definovať tie pocity, ktoré mám? Cesta prírodou. Všetko som to teda, ešte máme jeden, no. Obrovské štíky v Tatrách. Obrovské štíky v Tatrách. Ľudice, les a pík, no, pík som napíšem. Fajn, ďakujem, stačí. Eduard Drienko sa narodil 14. apríla 1939 v Kremnici, no skoro celý svoj život prežil v Žarnovici. Pôvodne bol učiteľom slovenčiny a dejepisu, postupom času sa čoraz viac venoval kultúre. Je takmer nemožné vymenovať všetky jeho funkcie v oblasti umenia. On sám o sebe hovoril, že jeho kultúrny svet je širokospektrálny a nekonečný. Písal básne, skladal hudbu a texty piesní, hral na niekoľko hudobných nástrojov. Svoje uplatnenie našiel v domove detí a mládeže, čo bol predchodca dnešného centra voľného času. Písal scenáre, organizoval a režíroval kultúrno-spoločenské podujatia. Bol pri zrode takých podujatí ako Zlatý Žarnov, vedomostno-zábavná súťaž Kolotoč a iné.
Hádam najznámejším sa stal vďaka svojej práci s deťmi a dospelými v oblasti divadla. Písal muzikály a divadelné hry, nacvičoval a režíroval ich. Pôsobil ako lektor pre dedinské divadlo, alternatívne divadlo, dramatickú výchovu detí v materských školách, a to všetko v rámci Slovenska. Ocenením na takejto úrovni je zápis o jeho činnosti v Encyklopédii dramatických umení Slovenska. V roku 2007 mu bola udelená tiež výročná cena mesta Žarnovica. Ako lektor a porodca spolupracoval s regionálnym kultúrnym strediskom, neskôr s Pohronským kultúrnym strediskom v Žiari nad Hronom. Táto inštitúcia ho v roku 2017 na podujatí Dotyky múz uviedla do galérie osobností regionálnej kultúry. Ani ako dôchodca neprestal byť aktívny. Stále sa venoval deťom, doprevádzal ich na akordeóne, škôlkárov i mladších žiakov, na najrôznejších akciách. Stal sa umeleckým vedúcim a harmonikárom seniorských speváckych súborov Prameň v Žarnovici a Grunčanka v Ostrom Grúni. Osobu Eduarda Drienka vystihuje aj Monto na smútočnom oznámení. Možno si nesplnil svoje sny, ale mnohým ich pomáhal plniť.